Tak toto bol pre nás mimoriadne úspešný ročník, lebo sme, myslím, že po 10 rokoch znova Štimpel tým zvíťazil a bola tu slušná účasť, výborní hokejisti, hokejbalisti, tak z mojej strany je to veľká spokojnosť. Je tu naozaj, si myslím, že veľká kvalita a hovorím, či už to robia tí hokejisti, hokejbalisti napríklad, jak Robo Kaša, tak sa v podstate tešíme z toho. Je to taký sviatok a v podstate taká úspešná sezóna za nami. Myslím, že je to krásne a pomaly neuveriteľné, že ako dlho to pokračuje. A je to pekné, že spolu s niektorými známi to takto organizujeme a vlastne, že to funguje každý rok a si myslím, že úroveň to len stúpa. A snažíme sa vždy dotiahnuť nejaké, dá sa povedať, že hviezdy alebo nejakých dobrých hokejistov a dobrých hokejbalistov a vlastne z toho robiť takú dobrú partiu, aby sme sa navzájom poznali a aby sme sa zase po roku stretli a boli veľmi kvalitné mužstva. Určite mali sme trošku šťastia, ale to k tomu športu patrí. Myslím, že sme hrali dobre tie zápasy predtým, ale trošku nám odišli fyzické síly, lebo nás bolo málo. Ledva na dve peťky sme sa tam striedali, takže myslím, že to hlavne rozhodlo, že sme už boli unavení. To je super, ako každý rok je tu všetko na špičkovej úrovni, takže super. A chcel by som pogratulovať vlastne Štimpel tímu k tomu víťazstvu. Perfektné podujatie na Štimpel Cup. Ja už možno som tu od toho druhého, tretieho ročníka chodím, takže je to naozaj nejakých 13-14 rokov možno. Tam sme sa akurát smerali na tých fotkách, že jak sme chudučky a mladú vyzerali predtým a teraz, jak už sme starí fotrovci. No, trošku som obavil po tej sezóne dlhej, lebo bola extraliga náročná, až po finále sme to až k tomu titulu dotiahli. Potom hneď bola príprava na majstrovstvá sveta, takže ja som mal naozaj hokejbalu vyše hlavy a chalani, čo tu boli z reprezentácie, to isté, ale sme sa zišli, ako hovorím, dobrá partia opäť a ešte sme sa donútili na ten jeden turnaj dostať chud na hokejbal. Nakoniec sme to dotiahli k tomu víťaznému, až do toho víťazného finále, takže čo dodať viac, som spokojný maximálne. Sezóna bola fantastická, či už klubová, v národnom týme, alebo teraz na konci Štimpel Cup, hovorím, to bolo za odmenu. Krásne ukončenie sezóny.